Počúvaj, Kika, chcem ťa poprosiť. Neboj, mami, nič nepoviem. Ďakujem. Na dnes mám nemčiny už plné zuby. Jo. Vy kde ste? Meškáme. Kam? Na doučovanie. Rudlo nás už čaká. Kde nás čaká? Vo firme. Prosím, dneska už nie. Ty ticho, zlatá moja. Tá nemčina sa ti sama neopraví. Poďme, šup, šup, šup. Pasy, ideme. Haló. Haló. Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Wie geht's dir? Gut. Bitte, wie spät ist es? Es dreiviertel vier. Dreiviertel vier. Dreiviertel vier. Du es nicht, Milka. Köszönöm, Kristinka. Wo finde ich das Regal mit Sohanjok? Sohanjok? Sohanjok. Pýtam sa, že kde nájdem regál s umývadlami. Da, bitte. Milka, du es nicht. Rudlo! Ano? Kde si? Tu. Zajtra ráno nám majú priviesť DTčka. A tam nie je žiadne miesto. Voľ vedia, čo som tu chcel poprekladať, čak som tam bol aj s tým vozíkom, ale vy ste tam trieskali s tým levé štúz, hej. Ale padaj to urobiť. No ja teraz nemôžem. My tu máme hodinu nemčiny. Hodinu nemčiny? Áno, tuto Kristínka má problém s konverzáciou. Rudlo, ty si normálny? Vedúcko, ono je to normálne dohodnuté so šéfom. To moja mama vymyslela. No ale tu v predajni. Takže volám mama, že sme skončili. No tak v tom prípade no. Wir rufen Mama an.